Keď nemá dobre človek kolesa, tak to je o ničom. Aj počas horúceho leta si zanietenci motorizmu, konkrétnejšie offroadiaci alebo priaznivci jazdenia v teréne nájdu čas na jazdenie. V oblasti Gemera je síce dosť podujatí zameraných práve týmto smerom, ale vo väčšine prípadov sa jedná o súťaže a tak pre tých, ktorí jazdia len pre zábavu, toho veľa nie je. O to pozitívnejšie možno hodnotiť podujatie, ktoré aj pre týchto hobbyjazdcov teraz na sklonku augusta zorganizovala partia nadšencov v katastri obce Belín. Bol to nápad pána Hostrettyho z RS Keramiky z Rimavskej Soboty a vlastne Vlada Paprčku, ktorý je tu priamo z Belína, kde vlastne teraz momentálne sa nachádzame na tomto ihrisku, v blízkosti ihriska, kde sa vlastne celá akcia konala. Bolo to aj skôr také malé, že sa my zo pár povozíme, no ale nakoniec to prerástlo, že pozrieme aj ďalších kamarátov, aby sa vlastne nejak zabavili, aby sme sa vlastne stretli, aby bola nejaká možnosť pre mladých ľudí sa tu vlastne vyblázniť na tých štvorkolkách alebo na tých džípoch. Počas celého dňa sa trati okrem štvorkoliek a terénnych aut objavilo aj niekoľko motokrosárov. Organizátori využili väčšinou svoje osobné kontakty a tak sa na trati okrem jazdcov z blízkeho regiónu objavili aj pretekári z Hnúšte a Tisovca. Bolo to zhruba nejakých 10 štvorkoliek, nejakých 7 džípov a myslím, že 4 krosky to boli. A plus nejakí diváci samozrejme. Sú tu vlastne známi z Hnúšte, pánu Hostrettymu. My sa vlastne zúčastnili offroadu predtým v Tisovci, kde vlastne oni tam spolu s nami boli. Tak vlastne my sme na opadku pozvali k nám, keď majú tu možnosť s nami zajazdiť, dať si nejaký gulášik a pokecať. A odozva takmer všetkých, ktorí sa tohto podujatia v Belíne zúčastnili, bola len pozitívna. Je to ako príjemná akcia, samozrejme ako každá akcia kde začína, je toto prvá akcia tu v Belíne a vzhľadom k tomu, ako veľmi dobre sme sa povozili, mohlo by byť aj viac účastníkov, ale pravdepodobne ešte to nebolo dosť propagované. Počasie nám tiež vyšlo. Na každom akcii, kde už môžem, tam už pojazdím. Prišiel som sem na zraz so Škodovkou, je to poupravované auto, aby viacej vydržalo a naháňam sa za terénnymi autami. Trať dobrá, ja si myslím je dobré, je aj blato, je dosť náročná, akože v pohode. Podľa mňa je to super. Aj ľudia sú tu príjemní a tento rok je to akože prvý ročník. Dúfam, že napredujeme v tej tradícii každý rok a z roka na rok to bude lepšie. Počítame s tým, že možno, že budúci rok sa táto trať v Belíne vlastne využije pre ďalší ročník, čo je offroad v Rimavskej Sobote, takže uvidíme. Boli vlastne od nich nejakí ľudia pozvaní a ktorí vlastne prišli. Ja si myslím, že pokiaľ bude dobrá odozva a ľuďom sa vlastne bude páčiť, tak určite sa pokúsime budúci rok niečo také zorganizovať. Boli by sme radi, keby vlastne tá akcia na budúci rok bola ešte o tohto väčšia. Odmenou pre všetkých, ktorí si offroad v Belíne nenechali ujsť, bol nielen dobrý pocit z jazdenia v náročnom teréne, ale aj večerná či skôr nočná zábava. A väčšina z prítomných sa už teší na budúci ročník.